Objavili sa ďalšie podvody pri internetových nákupoch. Ľuďom prichádzajú zásielky, aj keď si nič neobjednali, alebo s tovarom, ktorý nechceli. Pri viacerých prípadoch sa spomína rovnaká spoločnosť z Rumunska. Peter Kováč si pred časom objednal cez internet zváračku. Zaplatil za ňu desiatky eur na dobierku. Keď ale otvoril balík, ktorý mu prišiel poštou, zostal nemilo prekvapený. Za asi tak 2 týždne mi došiel ten prístroj, taká tá letovačka cínová. Samozrejme nebolo vidieť, čo tam je vnútri. Veľkosťou to asi odpovedalo. O svojej skúsenosti sa podelil na sociálnej sieti. Podobne podvedení boli aj ďalší ľudia. Áno, miesto telefónu im poslali hodinky. Volali tam a nevedia sa u nich dopátrať, kde nastal problém. Nič som neobjednávala. Prišiel balík z Rumunska, fan kuriér s dobierkou 38 eur. Neprebrala som. Už viackrát sa tu písalo, že je to podvodná stránka. Na názov rumunskej prepravnej spoločnosti sme pri sťažnostiach narazili viackrát. Na naše otázky telefonicky neodpovedala. Odpovede sme neskôr dostali e-mailom. Slovenskú poštu používame pri doručovaní na poslednú míľu. Nie sme majiteľmi prepravovaného tovaru. Ak má zákazník pocit, že bol oklamaný, mal by kontaktovať miestne autority a my im poskytneme všetky potrebné informácie. Úrad pre reguláciu elektronických komunikácií a poštových služieb spoločnosť neeviduje. Úrad uvedenú spoločnosť neregistruje ako poskytovateľa poštových služieb v Slovenskej republike a nie je vedená v registri poštových podnikov. Poštový regulátor zatiaľ konkrétne podnety od občanov neeviduje. V prípade akýchkoľvek pochybností sa mu ale ktokoľvek môže ozvať. Všeobecne platí, ak je zákazníkovi doručovaný balík, ktorý si neobjednal, je oprávnený odmietnúť ho prevziať a nezaplatiť požadovanú dobierkovú sumu. Oklamaný človek sa môže obrátiť aj na políciu. Pošta na podvody a na zneužívanie svojho mena upozorňuje pravidelne. My na webe Slovenskej pošty máme zverejnených viac ako 60 typov týchto komunikácií, kde ľudia potom, ako im príde nejaká podivná správa, si môžu priamo na našom webe preveriť, či nejde o jedno z týchto podvodných zasielok. Nášmu sťažovateľovi Petrovi Kováčovi peniaze vrátili potom, keď rumunskú kurierskú spoločnosť a internetový obchod kontaktoval. Oznámil im, že ak by situáciu neriešili, podá podnet na políciu. Oliver Remieš, RTVS.